Tu hore sú. Takto sme vám urobili, že tu sú tri. Tu sú tri. A vy už ako sa rozdelíte. Na nižšie sú zárubne, dávajte pozor na hlavy. Najteplejšie, komu je na zimu, takže je v strede. Takže vás bude tu zimu. Toto je najteplejšia izba, či čo? No lebo je v strede, nie? Jaj, no vlastne áno. To sa tak... Treba len dobré drevo cez zimu. Tu je latrina. Tu je opekačka. To je zajtra. Robíme ako mi mám hlavicu. Aj mandel, no? A mne, ja som chcel robiť mandel raz. Najnáčo som mandel, najnáčo som kečo rešiť. Ja som to vyšiť. No, dhera. Vinju! Robíka, máš, máš. Metu! Máte na verík oné, dá by to kúpalisko? On nechodí na kúpalisko. Áno. Tak stačí, he? Ne? Osobne? Aj pre môjho miláčika. Ešte raz. Čo si myslel?
rodného bráta. A to palivo z 10 domino 10. A na tej karte je to ako čisto na one, prvá pomoc. Áno. Ty dojdeš, že dupl si dávam, že je dobrý. Dobrý je, no. Je troška pikant, ako mne to až tak nevadí. Ale je. Maďarský a maďari majú pikantné jedlo. Čo by si maďar? Uvaži maďarské jedlo.